ľudia, zdravá som len pri ďalšom videu a toto je video malé. Počkaj, potichu. Takže čaute ľudia, zdravá som len pri ďalšom videu a toto je video. Aj keď za 5 odberateľov bude natočený Minecraft. Ale nie, dobré. Takže bude natočený Minecraft, bude až 52 epizód. Dúfam, že toľko ich stihnem natočiť, ale nie na tento kanál, bude to na kanál, ktorý nájdem do popisku videa. A dúfam, že vám bude to video páčiť, takže uvidíme, ako budete chcieť. Teraz to som nebol ja, to bola ona. Pozrite sa, mám psíka, ktorý sa volá Merci, zatúži si. Merci. Vidíte, reaguje na Mercinku. A keď poviem svinucha? Svinucha? Aj na to reaguje! Takže bude to malý, bude to 15 minútový videjko. A uvidíme, ako sa nám to podarí všetko natočiť tých 52 epizód. Na poslednom dieli urobím taký malý špeciál, že pôjdeme zabiť draka. Ako to robil aj Gamer. Gamer's Mentor. To je párik. Taká láska, také srdiečko medzi nimi vznikne. Takže, keby dačo, ukážem vám aj špeciál, keď sa objaví Gamer. Ako prvý budem úplne celý deň budem aj na počítači vyhľadávať jeho fotku, ako vyzerá v reále. Nikto nevie, ako vyzerá Gamerbox. Gamer. Takže budem všade na internete, na Wikipedii, lebo už je. Som ho tam dal na Wikipediu, ale nie, ja nie. Niekto iný. Takže budem na internete, na video, budem všade chodiť po svete, lebo mám v Česku svoju praprastarku. Takže budem chodiť tam a uvidíme sa na budúce aj s Gamerom a jeho fotou. Počkaj, ešte som sa zabudol rozlúčiť. Čudáči!